Ahojte, rád by som vás privítal na dnešnom predvianočnom meetupe. Som rád, že ste si urobili čas a prišli ste. Keďže viac menej sa tu skoro všetci poznáme, ale predstavím sa, moje meno je Richard Kellner a som predseda občianskeho združenia SPI, ktoré organizuje tieto meetupy. Okrem týchto pravidelných mesačných meetupov organizujeme aj Python. Mali sme v roku 2016 jeden, keď ste boli, určite viete, o čom hovorím. Keď nie, tak sa môžete zúčastniť ďalšieho, ktorý plánujeme na rok 2017, bude 10. až 12. marca. Momentálne sú prípravy v plnom prúde. Sme spustili web asi pred mesiacom, môžete si ísť pozrieť na python.sk. Momentálne sú early bird listy v predaji za super vlastné ceny a môžem prezradiť aj zo pár noviniek, čo by sme chceli tento rok. Tento rok chceme spraviť EduTrack, kde budeme pomáhať učiteľom, aby už konečne prestal učiť Pascal a začal učiť nejaký poriadny programovací jazyk. Máme otvorený call for proposals, takže ak robíte nejakú zaujímavú vec s Pythonom alebo na nejakom zaujímavom projekte, kde je Python využitý, tak si kľudne prihláste talk. Chceli by sme, aby čo najviac ľudí zo Slovenska si prihlásilo talky, nech v podstate môžeme ukázať, že aj my tu doma niečo robíme, že není to len, že všade inde sa robí a u nás to není, lebo viem, že aj u nás sú veľmi zaujímavé projekty. Ako môžete vidieť, tento web je zatiaľ je taký veľmi strohý, ale jednu z vecí, čo robíme ako občianske združenie, je to, že pomáhame učiť programovať a aj práve túto aplikáciu sme naprogramovali my, dobrovoľníci, veľa ľudí v tejto miestnosti participovalo na tomto. Je to open source, je to na GitHub a je to projekt, na ktorom sme učili Django Framework. Takže kľudne si to pozrite, ak sa chcete pripojiť, budeme radi. A dneska sme sa tu stretli kvôli tomu, že si povieme niečo o parametroch. Privítajte prosím vás Jozefa Sutovského z Measured Search. Measured Search nám aj pripravil pohostenie, takže kľudne sa nehambite a dajte si. A ja by som teraz predal slovo nášmu rečníkovi. Bavili, že by som mohol prísť odprezentovať niečo, čo by mohlo byť zaujímavé, tak sme sa zhodli na tom, že to môže byť Paramico, čo vlastne Pythonová implementácia SSHčka. My ho používame hlavne na to, aby sme si s ním zjednodušovali také rutinné opakované úlohy a tá prezentácia je robená tak, že všetky tie ukážky kódu, ktoré tam budú, obsahujú reálne aj mená, hesla a aj hosty bežiacich serverov, takže keď si niekto chce paralelne s tým skúšať, tak môže. S tým, že tá inštalácia toho Paramica na Windowse, neviem ako funguje, ale keď tu máte Linux a Macy, tak by ste mali bez problémov fungovať. Ja potom budem pri každom slide trochu čakať. V prípade, že sa tomu niekto bude venovať, až nie, tak to môžeme prejsť na niečo rýchlejšie. Budú tam v podstate také základné veci, ktoré väčšina ľudí iba robí. A z tých zaujímavejších vecí potom je tam jedine port forwarding a nejaké také najzákladnejšie problémy, ako je ako sa ich sporiadať s neprijatým ukončením kanála, keď robíte nejakú interaktivitu s Paramicom. A potom všetky tie pokročilejšie veci už odporúčim ísť do demo príkladov Paramica, lebo oni majú jednu z tých lepších dokumentácií v tom
open source svete. A teraz začnem. Tak som už aj malo začal, tak to implementuje SSHčko. Verziu 2, majú tam plne implementovanú klientskú funkcionalitu aj serverovú. Ja osobne som zatiaľ neprišiel na to, kde by som využil serverovú funkcionalitu, takže sa budeme venovať iba client-side. V prípade, že pracujete napríklad s nejakými kľúčmi alebo s nejakou centralizovanou identitou, tak viete s tým manažovať aj kľúče, ktoré štandardne spracovávate cez SSHčko. S tým automatizujeme konfigurácie serverov a služieb, prípadne robíme nejaké veci, ako je úprava konfigu, prenosy súborov, keď potrebujeme. A keďže máme kopu klientov, ktorí majú vlastne nejaké deploymenty, ktoré sú schované za jumbostami, tak veľmi často sa tunelujeme cez siete k ním a vlastne si tak robíme takú barličku. Ale viac tej teórie alebo tých ostatných vecí by som nechcel, takže tam potom je dobre ísť na stránku Paramika. Tí, ktorí si idú skúšať, tak odstupujú. To je základná inštalácia. Paramiko 2.1, 1 je už, ale budeme teraz 2.1.0. Stiahne si to nejaké závislosti kryptografické, ktoré by mali byť v tých novších verziách PIP-u aj pre Windows. Pokiaľ máte Visual Studio, tak tam je tuším PIP 6, tak tam vám to budete kompilovať, tak vám to nepôjde. A pre ostatné platformy by tento príklad mal zafungovať. Príklad, ktorý aj zlyhá. Môžete si vyskúšať, je to úplne základné prihlásenie sa na server s používateľom a heslom a natrafíme vlastne na tie základné vlastnosti SSHčka, keď vás štandardný shell upozorní, že sa prihlasujete na stroj, ktorý nemáte v známych hostoch a dáva možnosť tam pridať, nepridať. Prednastavená funkcionalita Paramika je, že sa neprihlási na server, ktorý nemáte vo vašich lokálnych hostoch, čiže nepoznáte jeho kľúč, tak vám to vyhodí výnimku, si môžete vyskúšať. To z toho kódu, čo load system host keys, to si prečíta kľúče, ktoré máte globálne dostupné v SSH konfigurácii na vašom stroji. To znamená, že nelezie do domovského adresára. Potom je tam ešte aj load host keys, kde zadáte cestu k súboru, k tomu sa dostaneme neskôr. Tieto kľúče sú read-only a v podstate v prípade, že ten host by ste mali už v hostoch, tak sa pripojíte, v opačnom prípade nie. A môžeme prejsť na ten, v podstate, máte dopísané, alebo? Môžem ísť na ďalší? Tam je pridaný momentálne iba 7 missing host key policy. Tá generická policy je, že to rejectne. Vieme si tam v podstate spracovať 4 rôzne možnosti. Prvá je zamietnutie, druhá je, že nám to iba vyhodí Pythonový warning a ďalej sa
nezastavuje, pokračuje, čiže tento príklad bude fungovať. Potom máme možnosť ešte dať policy, kde automaticky pridáme ten kľúč do lokálnych hostov, v prípade, že si lokálne hosty načítali, prípadne iba do otvorenej session a poskytujú tam nejakú triedu missing key policy, kde si viete zaimplementovať nejaké vlastné správanie v prípade, že by ste chceli mimikovať SSH, tak viete mu dať je znovu na pokračovanie napríklad. Ale až do takých detailov nepôjdeme dneska a my ani nepoužívame nás. A ten najsprávnejšie rozšírenie toho kódu je pridanie aj load host keys, tam je cesta k môjmu lokálnemu súboru, ktorý si zmeníte na, buď na svoj non-host, alebo si tam vytvoríte nejaký samostatný súbor. A on vlastne, keďže tam je auto-add policy, tak vám zapíše kľúč toho servera do súborov a ďalší krát už sa vám nebude pýtať na to, že či alebo vám už nevyhodí ani exception, ani warning. A takisto SSH sa vás už nebude pýtať, že či ho chcete pridať. Tu sa môže stať, že pokiaľ máte Macy a možno že aj niektoré ostatné novšie verzie SSH, ktoré majú ECDSA kľúče k hostom, tak Paramico ich z nejakého dôvodu odignoruje. Paramico sa musí vytvoriť RSH-kový kľúč k hostom. A ja som nejak lepšie neskúmal, kde je problém, že tam je otvorené vlákno v Paramico, kde sa s tým zaoberajú, ale nejak sa ešte asi neprestali s tým zaoberať. A keď sa už vieme teraz pripojiť, tak by nám to nebolo veľmi platné s tými ESLami a v dnešnej dobe vlastne ESLa skôr nepoužívajú, plus sa s nimi tak ťažšie spracováva, čiže je praktickejšie používať private publicy a mechanizmy. A preto si stiahneme privátny kľúč z aktuálneho servera. Som si ešte preskočil jednu slide. To som dal nejaké poznámky, že odkiaľ sa číta tie globálne nastavenia, vlastne load system host keys, a tie load host keys v prípade auto-add policy si zapíše, a môžete si to zapísať do hociakého súboru. Keď niečo automatizujete, je pravdepodobné, že nebudete používať key files domovské adresára používateľa, možno, že budete mať niekde ide storenty, prípadne sú tam toto možnosti ho načítavať z nejakých stringov, databázy a podobne, takže tam sú tie rozšírenia. A teraz si už môžete stiahnuť ten privátny kľúč. Á, ešte nie. Môžete vyskúšať prvý príkaz, hostname. Štandardný vstup, výstup a štandardný chybový výstup. Klient, keď už je pripojený, tak vie nám mať vzdialený príkaz. Identicky potom pracujeme s tým štandardným výstupom ako so súborovým deskriptorom. A vtedy vám to príde virtuálny terminál, čo pre nejaké zložitejšie aplikácie je potrebné. No a teraz už môžete zase rozšíriť ten kód, vytvoriť si FTP-čkový transport a následne tam máte príkazy podobné FTP-čku
s tým, že viete robiť klasický get, put, alebo nemusíte robiť iba s lokálnymi fyzickými súbormi, ale s napríklad string objektami. A týmto príkladom si stiahnete privátny kľúč, ktorý ďalej budeme pracovať k sebe do lokálneho adresára. Ale už ten súbor máte, tak len zmeníte password na key, počiarkovník, file name. V prípade, že by ste si ten súbor predtým načítali do objektu, daj tam tuším, že key alebo nejaký prepínač a momentálne už sa autentifikujete bez hesla, čisto iba privátnym kľúčom, ktorý je pre ten meetup usera povolený. A overiť si to zase môžete nejakým hostnameom alebo nejakým príkazom, ktorý... Tam máme ešte jeden host, ktorý ale nie je dostupný zvonka, takže naň sa budeme teraz tunelovať. Budeme ďalej pracovať s tým istým kódom. Akurát si musíme vytvoriť transport a budeme vlastne ten internal DNS kód to smeruje na lokálnu IP adresu toho servera, čiže spravíme to, čo má SSHL, teda minus L, to znamená, že na tom jump hoste, alebo vlastne si vytvoríme na lokálnom stroji sa cez jump host vytvoríme tunel, ktorý si bandneme lokálne na 2.2.2.2.2 port. Pracujeme nad 1024, tie sú neprivilegované porty. Akurát si dajte pozor, aby ste ho bindovali na nejaký port, ktorý na niečo používate a vám to výtočne nefungovalo. To je ten kód dlhší, kde som ho rozdielal na dve obrazovky. Môžem ísť na ďalšiu stranu. A na konci sa už pripojíme na ten lokálne bindnutý port. To znamená, že momentálne vlastne nám na lokálnej adrese s lokálnym portom počúva ten server, ktorý je štandardne nedostupný. Čiže sme si
spravil normálne SSAčkový podforward. A keď vyskúšate hostname spustiť na internál alebo na klientovi, vlastne zistíte, že ten príkaz sa vykonáva jeden na tom jump hoste alebo na tom proxy serveri a druhý na tom serveri, ktorý nie je priamo dostupný. Čiže takýmto spôsobom sa môžete dostať aj niekde, kde nemáte priame spojenie. Takisto je možné forwardovať aj nejaké iné služby, akurát tam potom už je lepšie z dokumentácii, lebo tam treba implementovať ešte nejaké servisy, ktoré budú dáta transportovať. Ktorá umožní aj pripájanie sa na iné služby ako len forwardovacie lokálne SSAčko. A toto je už skôr vec SSA servera, treba mať povolené forwardovanie, inak dostanete, že forward je zakázaný a vlastne vám tiež vyvolá paramikovú výdimku. Potom tá ďalšia vec, ktorú môžete robiť, je nejaká interakcia, keď priamo už zapisujete do otvoreného kanála. A tam by som v úvode povedal, že ak máte možnosť použiť alternatívnu aplikáciu, ktorá nevyžaduje, aby ste do nej zapisovali, ale viete cez nejaké parametre s nej získať výstupy, tak to robte takým spôsobom. Jeden z tých neúplne najšťastnejších príkladov je TOP, ktorý síce nemá zmysel veľmi čítať na diaľku, ale viete si vyfiltrovať usera, či už interaktívne v aplikácii, alebo cez argumenty. A v prípade, že viete cez rúru si tam vložiť celý jump kódu cez EOF, tak sa snažte to robiť takým spôsobom, ak tá aplikácia akceptuje, lebo tým eliminujete riziko, že to nebude fungovať a často tie aplikácie nezatvárajú správne spojenie, posielajú koniec riadku a podobne. Takže tá interaktivita niekedy nejde úplne podľa očakávaní. Spravil som príklad opäť s tým topom, ono to spraví niečo akože screenshot topu. Samozrejme v reálnom svete nebudete pozerať top, lebo máte PS AUX alebo PS ako taký. Tu otvoríme top, zapíšeme do neho Q ako koniec. Musíme vždy príkaz spoločnúť, čím tak ako pri SIS, STD, alebo STD IN, hovoríme tomu kanálu, že teda už sme dali všetko, čo sme chceli dať a teraz nám daj ty. A on nám vráti naspäť obraz topu, len na to, že to funguje a že to korektne uzavrie top. A teraz spravíme niečo, čo nebude úplne korektne voči topu. A sa nám to spojenie potom zavesí a budeme riešiť skôr to, že si máte takisto Zookeeper, keď má klienta, tak niekedy sa zavesí a niekedy sa nejaké iné interaktívne aplikácie zavesia a zavesia sa pri čítaní vstupu, lebo nedostanete koniec vstupu. A tým pádom je dobré si to ošetriť cez slučku a vytimeoutovať EOF. Lebo jednoho niekedy ho nedostanete a jediná možnosť ako prečítať výstup je, že ten kanál zavrieť.
nejaké poznámky z praxe sú, hlavne sa to stáva často pri javáckych aplikáciách, ale aj pri niektorých iných, keď sa očakáva od nich, že vedia ten požadovaný výstup vlastne vytlačiť von, aby ste si ho vedeli cez rúru alebo cez niečo chytiť do nejakého druhého spracovania, tak často všetky tie štandardné výstupy, ktoré očakávate na setodaute, vám idú do chybových výstupov. No, to znamená, že si treba či tie chybové výstupy a nejak ich spracovávať. A my sme bavili o tých EOF, že treba vykonali. A pokiaľ je možnosť, tak sa tej interaktivite naozaj vyhýbajte. No a by som nejak extra nekopíroval dokumentáciu, tak potom vlastne sú tie dobré príklady na tom Paramico GitHube. Niektoré akože sú také zrozumiteľnejšie, niektoré menej. A teraz už potrebujete sa vrátiť do niektorého screenu, alebo máte otázky, tak vlastne tú prezentáciu sme prešli. Chcem sa spýtať, že vy to v praxi používate a na to, že si nespúšťate len komandy, ale otvárať si interaktívny shell, alebo? Robili sme to, ale snažíme sa tomu vyhnúť. Vlastne my najčastejšie jediná interakcia, ktorú máme, alebo z začiatku sme to robili cez Zookeeper clientom, len ten práve nefungoval ako mal, tak časť alebo veci, ktoré sa dali, prerobili do kazu knižnice, čo je priamo už implementácia Zookeepera, snažíme sa všetky tieto veci odstrániť. Najčastejšie to používame na to, že keď máme vlastne na Amazone image, z ktorých bootneme a nejaké veci sa tam treba dotiahnuť alebo dokonfigurovať. To robíme s tým, a keď klient si napríklad preťaží cluster a mu tam je JVM kopadne a prečerpaní deep memory, tak si vie reštartnúť dielku služby alebo keď mení konfigurácie, tak vlastne tým reštartujeme služby, počkáme akurát na výstup. Čiže skôr púšťanie iba príkazov? Že áno, nie? Snažíme sa robiť hlavné príkazy. Taká otázka, že v minulosti si viem predstaviť, že Paramico mal svoj mysel. Teraz napríklad všetky tie, že tým, že SSH client je taký silný, že vlastne všetko sa dá spraviť v podstate cez neho. Že napríklad to chodenie cez Jambusty, jak ty si to ukazoval, že si tam v podstate tunelujete sa cez jeden port, tak v zásade v SSH kliente to vieš spraviť tak, že dáš, že spustíš ďalší príkaz. Že SSH niekam a SSH tam je pustí príkaz. To vlastne vymikuje presne to správne. Hej, lenže nemusíš robiť port forwarding kvázi vôbec. Ale napríklad viem si predstaviť, že napríklad aj ja som bol na Paramico transportný modul alebo konečný modul, že sú prípady, kedy Paramico môže byť celkom posilný nástroj. A teda normálne používate, ja si za klienta na normálnu prácu a týmto si automatizujete veci okolnosti. Áno, vlastne iba nejaké manuálne veci robia chalani ručenia. Pokiaľ to už implementujeme ako vlastnosť produktu, tak vtedy už to prehodíme na Python a už sa toho snažíme nechytať. Máte nejakú multiplatformnú implementáciu, akože že vám to drží aj na Windowse a aj kde tady, že vlastne na tým Python skriptom? Nie, Windowse nepodporujeme. Ale rozmýšľali ste, že nejakú nadstavbu nad Paramico si spraviť, ale ste si možno aj rozumieť niečo také? Že možno prehľad tých serverov a pustiť si niečo nad tým? Aj uvažovali sme, ale ten produkt vlastne sa vyvíja iba niečo vyšeroká ešte. A zatiaľ veľká časť tej práce, ktorú robíme, je, že čo máme klientov, tak skôr prídu s tým, že niečo by bolo zaujímavé, tak robíme niečo, čo by ich mohlo zaujať. V prípade, že vidíme, že to chce viac klientov, čiže ten produkt samotný ešte
ešte není v tom štádiu. Neprebíjem to skôr tiež aj cez paramiko robíme, že keď sú New Relic alebo niektorý z iných týchto monitorovacích toolov, tak my tam skôr vlastne na tej na jeden, dva kliky sa snažíme pridávať, nech majú tú voľnosť a my používame tiež zatiaľ na monitorovanie aj na takú akože hlavnú tú väčšiu správu tých systémov, tiež zatiaľ nástroje tretich strán. Ešte posledná otázka, čo ma napadla, je, že Windows napríklad, ale teda tým, že ľudia majú kľúče lokálne bez SSH agentovi, tak používame agent formatting. To sa dá spraviť v paramiku? V podstate, že kľúče majú len vo svojom lokálnom SSH agentovi a v SSH je to parameter veľké A, že si provádzujú tie kľúče ďalej. Úprimne neviem. Možno sa to dá, neviem, ja preto sa pýtam. Že... My vlastne používame tieto veci. A potom na ďalších server idete, ako idete bez hesla, alebo s heslom, alebo ako to robíte? Vlastne. Aký server myslíš? No keď skáčete cez jeden server na druhý, že aká je tam autentifikácia na ten ďalší server? Tak vlastne tu sme použili ten istý kľúč na milostroje. Je jasné, že podvedíte tu pár ako parametr tomu. Dá sa to všetko nejaké ukážky? Že dá sa forwardovať niečo? Asi to je, že... No, to by sa asi myslím. Implementácii tam majú aj dosť rozšírenú implementáciu GES API a Kerberosu, s tým ja nemám skúsenosti. A snažil som sa vyhnúť copy-pastovaniu vlastne tých vecí, ktoré nepoužívam. Čiže preto som vlastne tú prezentáciu robil skôr v takejto úvode. Ešte čo možno budeš ty vedieť povedať, je, že aká je tam rýchlosť toho, že... Ale asi tam nie, asi tam nie by to asi nejaké spomalenie oproti normálnemu SSH klientu. Pomaly je pri čítaní tých kľúčov. Už na mojom lokálnom hoste ja mám históriu nazbieraných nejakých 400 kľúčov a tam už je signifikantný rozdiel, keď SSH klientom natívnym ľudia pristupujem a keď Paramiko sa snaží ich preparsovať. Tam je nejaká penálta, videl som aj nejaké issue z ohľadom toho. Samotný prenos, tým, že vlastne väčšinou to robíme dokonca v rámci toho istého dátového centra, tak tam sa bavíme o jednotkách milisekúnd. Super. A mňa by zaujímalo, že Paramiko ako také prešlo nejakým bezpečnostným auditom, alebo aký je tam stav z toho akože security pohľadu, že tým, že akože v podstate je to implementácia SSHčka, čo je ako veľmi jednak, dôležité a jednak, že je to v podstate veľmi secure vec, takže či sa to, ma zaujímalo, či sa robilo na to nejaký externý audit, alebo tak ako napríklad teraz OpenVPN prechádza s bezpečnostným auditom, takže či sa niečo robilo takéto aj na Paramiko, alebo či nevieš povedať? Nezachytil som, neviem. Môžem takú mega otázku? Sa veľmi páči soft, ktorý si použil na tvorbu tej prezentácie, čo to je? Mark sa to volá, vlastne Mark. A čo to píše? No ARP, to je vlastne on parsuje Markdown. Ja, Markup language, čo je Markdown, tak vlastne on to rozparsuje. Vlastne to, čo na výdave sa používa, tak vlastne bez pravý prezentáciu. Tak ja by som poďakoval za prezentáciu a tým, že máme ešte stále nejaké občerstvenie, tak by sme mohli tak pozvolne prejsť do nejakej voľnej diskusie a ľudia, či už
veciach alebo tých najväčších. Teda ešte raz ďakujem.